Pravda o mne je, že ak som v niekoho živote, nie je to z rozmaru. Nie je to preto, že sa nudím, nie je preto, že niečo potrebujem, je to preto, že chcem byť. Vedome, úprimne, bez hier. Nikdy nepredstieram záujem. Keď niečo cítim, tak to ukážem. Nemám potrebu si niečo dokazovať, manipulovať, ani čakať spätnú reakciu. Nežiadam pozornosť. Nepotrebujem potvrdenie, aby som vedela, kde stojím. A úprimne nechápem, ako sa niekto dokáže tváriť, že mu na niekom záleží, len aby zaplnil vlastnú prázdnotu. Predstierať spojenie, keď v ňom nie je nič skutočné. Pre mňa sú vzťahy, akékoľvek, priestorom, kde má byť prítomná pravda, nie taktika. Nie som v životoch ľudí náhodou. Vstupujem potichu, ale s úprimným zámerom. A ak zostanem, nesiem so sebou pokoj, nie chaos. Ak cítiš to isté, zdieľaj. Nech vieme, že skutoční ľudia ešte existujú.